Takže čaute, ja som Diel, vítam u ďalšie videa. Dneska to bude challenge a ja som si vytvoril nový svet a ako tu môžete vidieť, už je tu jeden blok vody a to bude challenge skok z veľkej výšky do vody 1x1. Takže ja sa na to dosť teším a môžeme ísť na to. Takže ja už som si dal taký teleport mini, čo ma teleportne hore, aby som nemusel tu 2 hodiny liesť pre briku. Tak prvý pokus. Tak nič. Druhý pokus. Ideme na druhý. Takže... Ne! Určite si to skúste doma. Ja som si dal, neviem koľko kockovú výšku, ale... Dal som si to také, aby ma to zabilo, keď spadnem. Aj, škoda. Aby som vedel, že či som spadol, alebo nie. Takže... Ideme na ďalší pokus. Aj, skoro. Tak, ďalší pokus. Ja som to skúšal a dá sa to, čiže... OK, kľud. Jak som mohol spadnúť, keď som sa tam portol? Nechápem, ale OK. Jop. Jop. Skoro. Skoro. Už natáčam asi 2 minúty. Nie. Tak ešte raz. Neviem už koľký pokus to je. Už som to skoro mal. Potom si to doma vyspočítate, koľko ste mali pokusov. A môžete aj rátať. A potom si to porovnáme, že koľko ste mali pokusov. Akurát ja si asi stiším zvuk. Nie, to je jedno. Mám aspoň jedlo. Tak... Ja sa tu portnem. Zachraň ma. OK. Máme aspoň kurča, to je lepšie ako pierko. No, pierko je lepšie na šípy. To je jedno, proste tam chcem skočiť. Teba nechcem. Tak. Nie, skoro sme tam už boli. To je blbé, lebo to je strašne také namáhavé. Skoro. Dobre, tak ja si to troška zväčším. Dáme dvojblokové. Dvojblokové dáme. Či to dáme? Či dáme dvojblokové? To už fakt akože... To fakt, akože ja už neviem. Ja tam ani podľa mňa nevyleziem. OK, dáme dvojblokové. Skoro. Dobre, tak ja tam vrátim toto jednoblokové. Nechcem, aby mi toto tu zmizlo. Tak. Lebo ja to neviem. OK, ja to tu asi strihnem. OK, tak ja tu idem asi taký 11. pokus. Už je to veľmi... Veľakrát som spadol. A... Nič. Dobre, teraz to dáme. Áno! Challenge sa nám vydaril. Dámy a páni, skočili sme do 1x1 bloku. A... Dvoma sme to nedali. Tak skúsime ešte tak. Neviem, toto je možno nudnejší challenge. Ale čo mám s tým robiť? OK. Skoro. Ale už sa mi začína dariť, čiže... Je to lepšie. Op. Skoro. Nebudem to zväčšovať. Portobil som sa späť.
OK. Tak. Teraz to dáme. Dobre. To je jedno, dali sme challenge. Ak sa vám challenge páčil, dajte like. Skúsim to ešte na záver dať. Áno, dali si to ešte na záver. Čiže ak sa vám video páčilo, dajte like. Určite napíšte nejaký komentár, aby som vedel, aké challenge. Určite píšte challenge, aby som vedel, aké. Toto bol možno nudnejší challenge, ale ak ste to pozerali, dokonca ste môj verný fanúšik a ak nie, no tak... No nič. Tak pre toto video to bolo všetko a čaute.